Vidíte, koľko tu je úlov? A rozmýšľali ste niekedy nad tým, že ako je to vlastne vôbec možné, že tá včela sa nejakým spôsobom nepomýli. Že proste vyletí z toho úla a vráti sa do toho istého úla. Však vlastne takýto úl je aj tam taká istá farba. A tento modrý úl je aj tam taký modrý úl. Alebo ten biely. Ako je to možné? Ahojte, vitajte na kanáli Včelára Truda. Dnes si niečo povieme o tom, že ako včely sa vlastne orientujú, aby trafili domov, do svojho úla, do svojho domčeka, aby sa nepomýlili. Čo sa stane, keď teraz ten úl, bavme sa, že je leto, jar, zoberiem a bude to zaujímavé, takže vitajte, ideme na to. Čiže každá včela, ktorá vyletuje ze svojho úlu, sa na ho naorientovala, povedzme si to tak laicky, jednoducho, čo najviac by sa to dalo pochopiť, ona sa naorientuje na svoj vlastný úl, v ktorom žije. Áno? Ona používa vizuálnu orientáciu. Ona dokonca si pamätá proste to okolie. Ona si vytvorí takú mapu okolia. Máš tu pri tom strom, je to pre ňu vizuálny bod. Má ten úl nejakú farbu alebo nejaký znak pre ňu? Je to pre ňu vizuálny bod. Je tu nejaká budova? Je tu pre ňu vizuálny bod. Ona presne vie, z ktorého úla vyletí a nikdy sa vlastne nemôže stať, že by tam ako keby netrafila. Áno, sú nejaké prípady, o tých si tiež povieme, ale všetky včely presne vedia, z ktorého úhla vyleteli a do ktorého úhla sa majú vrátiť. No dobre. A čo sa stane, keď teraz ten úl odtiaľ zoberiem, nie? Však včelári bežne tí úhle niekde presúvajú, nie? Však to, alebo keď kočujú, nezoberú včely, idú niekde na nejaké pole, potom idú zase tam, potom sa vrátia. Alebo ja tu mám teraz problémy, že viete čo, že sused mi hovoril, obrazne, že tieto včely sú to moc blízko, tak asi by som ich mal presunúť. Presuniem tie stojane tam viacej dozadu. Nebudú mi tí včely tam trafia? Alebo jak to bude? Včely si teda presne pamätajú, kde je ich úl. A do ňoho sa vracajú. Čo sa stane, keď ja im ten úl zoberiem? Môžete sa tuto pozrieť. Tuto je napríklad názorná ukážka, tu vám teraz beží video, kde je názorná ukážka. Bol to len malinký úlik, odloženček, ale je tam názorná ukážka, ako som ja počas dňa ten odloženček odtiaľ zobral a vy môžete vidieť, ako sa včely vracajú na pôvodné miesto, kde ten úlik bol a ho tam nenachádzajú. Začínajú sa tam zhlukovať na kope, sú z toho v strese. Nevedia nájsť svoj dom. Vidíte to? Takže sú ale pravidlá, počas ktorých vy môžete úle presúvať a toto sa nestane. Čiže úplne najideálnejšie presúvanie včelstiev, alebo teda celých tých úlov je za mňa v zime. Viete, že táto včelnica nie je moja prvá včelnica, spôsobom, že nie je to prvé miesto, kde včelárim. Mal som včely inde. Pozrite sa túto fotku. Vyše 40 úlov na aví naložených a sa presúvalo počas zimy na túto včelnicu. Je tam veľmi dôležité povedať, že keď sú včely takto v zime, sú v chumáči, musíte byť opatrní. Netreskajte s tým, aby sa ten chumač nepoškodil, nevypadli z toho včely, nedaj Bože, matka ti z toho vypadne. Čiže veľmi pomalý krokom sme presúvali včely na túto včelnicu. Čiže úplne najideálnejšie je pre teba, alebo teda keď chceš mať úplne najväčšiu 100% istotu, je presúvať úle počas zimy, ale veľmi opatrne. Čiže v zime si presuniem včelstva, je mi jedno, či o meter, o 2 metre, o kilometr, proste je to úplne najideálnejšie. Takže najideálnejšie v zime. Nič neriešiš, len opatrne, potichu prenesieš. No ale čo teda počas jary, leta alebo jesene, keď nám včely bežne lietajú? Najlepšie je včely prenášať na večer. To vlastne bude platiť aj v tom prípade, keď si pôjdeš ty kúpiť niekde včely. Choď tam pekne večer, keď sú včely, sa všetky vrátia a ak tá včelnica, z ktorej to kupuješ, je v vzdialenosti, poviem príklad, viac ako 3 km, tak ty nemusíš vôbec to riešiť, že včely by sa ti tam vracali, lebo ti tam nedoletia. Ty si ich tam kúpiš a prenesieš na svoju včelnicu, čiže na pôvodnú včelnicu, od ktorej si kupoval ten úl, tak včely tam už nedoletia a budú sa orientovať na to nové miesto, že kam si ich ty umiestnil. No a prečo večer? Večer je to najlepšie, lebo ty vlastne vidíš, kedy sa ti tie včely vracajú a ty už potom aj vidíš, že ti tie včely nevyletujú. Možno ti niekto povie, že môžeš to spraviť aj skoro ráno, keď nevychádza slnko, ale to môže povedať asi niekto, iba kto v živote nebol na včelnici pred východom slnka, lebo keď máš leto a je teplo a sú aj tie tropické noci, že 20 stupňov, tak ja tu na tejto včelnici som niekedy aj o 4 ráno, o pol 5 ráno a slnko ešte v
tom čase úplne nevyšlo, iba sa tak rozbrieždieva. A včely tu lietajú, bomby idú, bomby sa ide. Takže vždycky večer. Sú také prípady, že vlastne ty chceš to včelstvo presunúť v rámci tej včelnice, že? Takže najideálnejší prípad, keď to chcem v rámci tej včelnice presúvať a nechcem čakať do tej zimy, je, že počkám na nejaké obdobie nepriaznivého počasia. Pozeral som štúdiu v takých včelárskych odborných článkoch, kde vlastne rozprávali o tom, že ak ti bude dlhodobo pršať, rozumej tomu 2 až 3 dní, ale úplne rukou by som sa to do ohňa nedal, že to je úplne 100% istota, tak vtedy počas tých dažďov ty môžeš v rámci tej včelnice, neviem akú máš veľkú, 20-30 metrovú, ten úl presunúť a tie včely sa ti tam budú na novo orientovať a nebudú ti zaletávať na to pôvodné miesto, kde si mal ten úl, ako sme si uchádzali v tom maličkom videu, že sa tam včely vracali. Takže vieš to spraviť aj takto. Určite nie, že večer ho presuniem na nové miesto a on mi tam ráno bude vychádzať. Nie, tie včely si to pamätajú, tie lietavky si pamätajú tú svoju cestu. Ako som vám hovoril, majú tú vizuálnu mapu, oni to vedia. Čiže my musíme im ju narušiť, tú vizuálnu mapu, aby sa oni na novo naorientovali a aby potom pekne vedeli trafiť do svojho úla. Tiež nezabudnite dodržiavať tie pravidlá a to rozoberáme aj teraz v sérii Ako sa stať včelárom, že keď to premiestňuješ, že, tak aby si mal ten dostatočnú vzdialenosť od toho suseda, aby si tie úle mal nasmerované do svojho pozemku. Takže treba myslieť na takéto veci. Jo? Ešte jedna vec. Zase, aby ste si nemysleli, že tí včely sú akože úplne blbé a že idú striktne na toto miesto. Keby som tento úl teraz posunul, poviem príklad, o 2 metre sem, na toto miesto, možno aj o 3, tak oni takto sem budú naletovať, budú ho hľadať, nenájdu ho, ale aj tak napriek tomu, že si ho troška posunul, tak tam trafia. Vieš? A potom ti niekto môže povedať, alebo budeš počuť, že ja ho, vieš čo, mám ho na tejto strane a chcem ho na druhú stranu. Takto posúvaj každý deň o 2 metre. Ja neviem, že či na to máš silu alebo kapacitu, ale ja si to neviem predstaviť, že by som to takto každý deň o 2 metre posúval tie včely. Jo, takže si počkám na ten ideálny čas, ktorý som vám povedal, kedy je. A vtedy to včelstvo presuniem. Ja si to neviem predstaviť, že to budem postupne tu niekoľko dní presúvať, ten úl. Jo? Zvlášť, keď nemám tu stojan, budem sa tu s tým trápiť. Takže ste videli, že tie včely, keď im zoberieme ten úl, tak tam začnú naletovať, že tam sa zhlukujú na tom mieste. Tak, ako to bolo v tom videu. No sú to lietavky, to sú tie včely, ktoré vyletujú za potravou, za vodou. Áno, tieto včely najčastejšie teda vyletujú. No a čo teda? Myslíte si, že teda tam zomrú? Lebo mali ste aj minulé strach, keď som toto video zverejnil na iných sociálnych sieťach, tak oni tam nemusia zomrieť. Vo väčšine prípade tam vôbec nezomrú. Oni majú jednu špeciálnu vlastnosť tieto lietavky. Keďže ten úl oni nevedia nájsť, tak oni sa pokúsia vžobrať. Pokúsia sa dostať do iného úla. Ale čo my vieme, že? My vieme, že na letáčoch, tuto, počas jary a leta, teda počas toho, keď je priaznivá teplota, je to nejaká aktivita, tak tu čakajú a kontrolujú prilietavajúce včely, strážkyne, že? Ktoré ich kontrolujú, či tá včela patrí do toho úla. Ak tá včela do toho úla nepatrí, tak jej tam nedovolia ísť. Ale keď príde lietavka, alebo to sú lietavky, ktoré sa vracajú, ona je plná, poviem príklad, nektáru, alebo proste niečo bola zobrať, má pel, čiže má, ja tak nazývam, že má nejaké dary, že nesie nejaké dary, tak tie strážkyne ju tam pustia. Čiže včely, strážkyne dokážu do svojho úla pustiť včelu z iného úla bez toho, aby ju zabili alebo aby jej to nedovolili. Ak by tam priletela včela, ktorá nemá žiadne dary, a to sa bavíme o tom napríklad o tom rabovaní, že tento úl sa snaží dostať do tohto úla a snažia sa tam ukradnúť nejaké zásoby, že? Lebo to je najľahšie, na čo by sme išli niečo prerábať, tak to ukradneme druhému, to je aj pri ľudí. Takže za týchto okolností, keby tam išla cudzia včela, ktorá nemá žiadne dary, tak tej tam nedovolí. Takže to bol taký návod, takže už viete, že vie úle aj viete presúvať, že čo spravia včely, keď im ten úl tam zoberiete. Povedali sme si, že na základe toho, čoho to môžeme urobiť, skúsime byť chytrí, skúsime nad tým rozmýšľať a tak. No. Takže ľudia, včely svoj domček poznajú, vedia tam trafiť, my ho vieme presunúť, vieme za akých okolností a dúfam, že sa vám to video páčilo a že ste sa zase niečo nové dozvedeli. A že podľa mňa najviac zaujímavé je to, že
tam pustia tú lietavku z iného uhla, že ho nezabijú, že? Keď sme si to ukazovali, ako sa tu bijú a tak. Takže ľudia, my sa vidíme pri ďalšom zaujímavom videu, určite. Ak máte nejaký nápad, že čo by vás ešte zaujímalo, že z tohto sveta včiel alebo aj nejakých produktov, čo sa ako robí, a tak mi kľudne napíšte, aspoň mi dáte nejaký nápad. Ja sa teším na ďalšie video zo sveta včiel a ahojte.